multifunkčného ihriska na základnej škole ulica Mládeže 17 vo Zvolene, predkladá vedúca odboru rozvoja mesta, magisterka Kochlicová Štoková. Dobrý deň, ďakujem pekne za slovo. Projekt, ktorým sa momentálne uchádzame, teda o podporu, konkrétne o podporu z úradu vlády, podporu rozvoja športu na rok 2015 so zameraním na výstavu multifunkčných ihrisk, vznikol vlastne z pracovných rokovaní a z možnosti získať takéto zdroje, ktoré monitorujeme. Po rôznych pracovných rokovaniach na úrovni mestského úradu, na úrovni riaditeľiek príslušných materských škôl, kde bolo možné umiestniť multifunkčné ihrisko, sme teda vybrali a identifikovali 9. základnú školu. Multifunkčné ihrisko v rozmere 33x18 metrov, ktoré je teda aj predmetom žiadosti a predmetom dnešného rokovania. Samozrejme, výzva, ktorá bola vyhlásená, hovorí o nejakých technických parametroch, ktoré teda ste mali uvedené aj v materiáli, ale boli aj v linku, prípadne, že vás zaujímala bližšia tá špecifikácia uvedených v materiáli. Oproti mestskej rade a materiáli v mestskej rade dospel projektant pri spracovaní už konkrétneho projektu a výkaz výmer ku konkrétnej sume. Konkrétna suma teda tak, ako je uvedená v materiáli, sa dostala na sumu 92 752,98 a z tejto sumy, keďže úrad vlády podporu na jeden projekt multifunkčného ihriska jednému žiadateľovi vie dať maximálne výška 50 000 eur, čiže jednoduchou matematikou odpočítaná maximálna možná výška podpory, dostali sme sa k spolufinancovaniu, povinnému spolufinancovaniu žiadateľa a to je teda sumou alebo číslom v uznesení, ktoré je navrhnuté. Multifunkčné ihrisko je omantinolované, je teda v minimálne dvoch druhoch športu, a to futbal a volejbal. Na rokovanie k pani primátorke, alebo teda na mesto Zvolen, prišli požiadavky realizovať aj väčšie ihrisko. Hovorili sme teda aj o takýchto možnostiach z dôvodu všetkých skutočností, ktoré teda bolo potrebné zohľadniť, sme sa rozhodli podávať žiadosť tohto menšieho variantu v rozmere 33x18 metrov. V prípade, že by ste mali samozrejme záujem vidieť výkaz výmer alebo teda rozpočet projektu, je k nahliadnutiu aj tu alebo v prípade potom individuálne na odbore výstavby. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Lucera, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán primátorka. Ja by som pána predstavujem chcel opýtať, či by sa nedalo zväčšiť to ihrisko na tie rozmery, ktoré by vyhovovali Lige malého futbalu 42x25 metrov, lebo Liga malého futbalu, a to je do 500 ľudí vlastne, ktorí ju hrávajú, hráme na letnom štadióne na tej umelej ploche a stáva sa často, ako aj tento víkend, že juniori tam hrajú alebo trénujú a celá Liga mini futbalu kvôli tomu vlastne stojí. Viete, to sa nestane raz, stáva viac krát, čiže ak som na to upozorním, pokiaľ sa už s tým dám, že robiť, ako som počul, tak dávam do pozornosti toto, že pokiaľ sa bude to ihrisko prerábať, a je to aj tam mestský pozemok, aby sa prerobilo tak, aby tam sa mohla tá linku hrať a aby sa do tej zmluvy s futbalovým oddielom alebo s futbalom dalo to, že tá linku tam jednoducho každú sobotu tú linku bude môcť mať. Ďakujem. Možno teda len opresne, pani primátorka chcela vysvetliť, ako boli zástupcovia práve tohto, z tejto spoločnosti. Skutočne sme sa snažili nájsť spôsob, ako vyhovieť všetkým, ale skutočne tá výška toho predpokladaného rozpočtu pri vyššom ihrisku vyšla v objeme 141 tisíc za nejaké drobné, čo je naozaj veľmi veľký výdavok, ako sme teda zhodnotili pre nejaké efektívne vynakladanie finančných zdrojov z rozpočtu, vzhľadom na to teda, že tá podpora môže byť maximálne do výšky 50 tisíc. Aj po nejakých konzultáciách s teda pánom predsedom komisie športu a podobne sme teda dostali k tomu rozhodnutiu, že toto rozmerové ihrisko je takým správnym kompromisom. Pán poslanec Ježi, nech sa páči. Ďakujem za slovo. My sme tiež hľadali túto variantu alebo riešenie také, aby sa mini futbal spadal, aby to malo také rozmery, aby tá mini liga sa tam mohla odohrávať, ale naozaj nebolo to možné. Vzhľadom na to, že ten projekt je tak nastavený, že tie mantinely tam musia byť a zase nám vychádzala dosť výrazne vysoká suma na celkové to riešenie a celá tá dotácia naozaj od 30 do 50, možno dostaneme 40, takže by to bolo dosť veľa. Potom ešte stojí tá zváženie, či naozaj ako na využitie takéto ihriska pre žiakov a pre základnú školu si to viem predstaviť aj ľudí vo voľnom čase,
ale mohol by tam byť potom taký problém, že to naozaj v strede sídliska, okolo všade sú obytné domy a keď ten minifotbal sa hrá, tak to je od rána do večera. Keď by bolo jedno ihrisko, tak by sa to hralo možno aj 2 dny. A či by toto zase aj naozaj v tejto lokalite bolo úplne to najhodnejšie. Možno nejaká taká opravová časť na ten minifotbal je lepšie, lebo naozaj to by tam veľmi veľa ľudí, aj deti, aj sa pozrieť len aktívne hrať. Takže nejaké riešenie to potrebuje. A čo sa týka, prečo sa niekedy nemôže hrávať na tej veľkej umelej tráve, to len z toho dôvodu, že keď sú dažde a je rozmočený terén, tak nemôžu tie mládežnícke mužstva hrať zápasy na normálnej tráve. A preto niektoré zápasy sa musia hrať na to umelom ihrisku a vtedy sa musí preložiť. Ale snažíme sa to minimalizovať, aby to bolo čo najmenej. Ďakujem, pán poslanec Lúbčák, nech sa páči s faktickou. Nevidel som ho páči, ale presne to vyskávam. Sadal mi si tak, že do budúcna sa dá dostávať, možno to dať tak, aby tam nájdu prostriedky, aby to dalo zväčšiť možno na rozmer. Ďakujem, pán poslanec. Ešte niekto do diskusie? Ak nie, tak poprosím návrhovú komisiu návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo o zvolení berie na vedomie po A. Podanie žiadosti o poskytnutie dotácie z Úradu vlády Slovenskej republiky v programe podpora rozvoja športu na rok 2015 s zameraním na výstavbu multifunkčných ihrísk na projekt multifunkčného ihriska na základnej školy škole ulica Mládeže 587/17 vo zvolení. Mestské zastupiteľstvo o zvolení schváluje po B. Zabezpečenie realizácie projektu po schválení žiadosti o dotáciu a po C spolufinancovanie projektu vo výške 42 752 € a 98 centov. Ďakujem, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Za 24 poslancov, proti nebol nikto, zdržal sa jeden, návrh bol schválený.